No ale zmysel života je taký jednoduchý. I celý život je taký jednoduchý, keď sme žili podľa prírody. Popatríme pre oblak napríklad. Čo tam vidíme? Všade inší vtáček, inší kráček, inší chrobáček, inší biotop, inšia biocenóza. A ľudstvo tak, keď žilo jak otlaček z tej prírody. Práve v tým je veľké dielo stvoriteľa, že stvoril rozmanitosť. No a pretože teraz ešte ide proti rozmanitosti, naspad, jedného činec, jeden pastier, a každý chce byť len sám na švedce. Čiže to sú neprirodzenosti, na ktoré tak vypatrá, že i ten Šved, nakoniec i ľudstvo, v tým, alebo v budúcim storočiu, doplatí.